Dobré ránko, priatelia, pozdravujem vás z Chorvátska. Je 6 hodín ráno, čo môže byť lepšie, kým nie je veľká horúčava, ako si ísť v nedeľu zabehať. Takže v takomto krásnom prostredí a pôjdeme po pobreží na jednu stranu, na druhú stranu, párkrát uvidíme, koľko zvládneme. Zatiaľ čaute. Je to paráda. Prišli sme nakoniec a pokračujeme ďalej. Ahojte priatelia. Ďalej to už dneska nedám. Po hodinke behu nejakých 10 kilometrov. Áno, ja viem, nie je to slavné tempo, ale je to tempo, ktoré zvládam. Musím dať pauzu, aby som dobehol ešte naspäť na apartmán. V tejto horúčave je to celkom pekný výkon, ale hlavne stojí za to ten výhľad. Tuto naokolo, keď beháte, tam mi slnečko do očí svieti, takže trošičku budem na vás žmurkať, alebo si ho prekryjem. Takže príjemný začiatok dňa vám prajem. Držte sa.